Správy televízie Sever. Deň Európy patrí medzi symboly Európskej únie. Ďalšími symbolmi sú modrá vlajka s 12 zlatými hviezdami, hymna Óda na radosť od Beethovena, jednotná mena a moto Zjednotený v rozmanitosti. Deň Európy, 9. máj, pripomína Schumannovú deklaráciu, ktorá je považovaná za začiatok budovania Európskej únie. Navrhol v nej zlúčenie francúzskej a nemeckej produkcie uhlia a ocele. Podľa neho bolo vytvorenie organizovanej Európy nevyhnutelné na zachovanie mierových vzťahov. O určení Dňa Európy na 9. máj rozhodli na Milánskom samite v roku 1985. Deň Európy je príležitosťou pre aktivity a oslavy, ktoré približujú Európsku úniu občanom a vzájomne zbližujú národy únie. Pri príležitosti Dňa Európy otvoria inštitúcie Európskej únie 9. mája v Bruseli a v Luxemburgu svoje dvere verejnosti. Miestne kancelárie Európskej únie v Európe, ale aj inde vo svete, budú organizovať rôzne podujatia a aktivity pre všetky vekové kategórie, na ktorých sa každý rok zúčastňujú tisícky ľudí. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.